Dnešné ráno bolo poriadne mrazivé, na niektorých miestach klesla teplota až na -3 stupne. Dobrý večer, vítajte pri dnešnej predpovedi. Takéto nízke teploty sú podmienené vplyvom tlakovej výše, v ktorej prevláda jasné a menej veterné počasie. Spomínaná tlaková výš so stredom nad severnou Európou bude počasie u nás ovplyvňovať ešte aj v nasledujúcich dňoch. No a z toho dôvodu sa nielen u nás, ale ani v okolitých krajinách zrážky zajtra nepredpokladajú. Iná situácia vládne nad západnou Európou, kde bude aj zajtra daždivé počasie, a to najmä na Pyrenejskom poloostrove, vo Francúzsku a aj nad britskými ostrovmi. Čo sa týka teplôt, tak ak ste náhodou ešte nestihli dovolenku, tak sa pokojne môžete vybrať napríklad do Španielska, kde sa teploty pri pobreží šplhajú pomerne vysoko, a to až nad 25 stupňov a more je tam stále príjemne teplé. Iná situácia je u nás v strednej Európe, kde je zhruba o 10 stupňov chladnejšie a ešte chladnejšie je na severovýchod od nás. Na Slovensku sa bude zajtra teplota pohybovať zhruba od 5 do 10 stupňov, na juhozápade a juhu môže teplota vystúpiť až do 15. Vietor sa dnes upokojil a fúkal väčšinou len slabý až mierny premenlivý. Na strednom a východnom Slovensku to bude podobné aj zajtra, len na západe sa jeho smer zmení na juhovýchodný a zosilnie bude fúkať rýchlosťou do 25 km za hodinu, čo je dosť čerstvý vietor. Ako som už v úvode spomínala, dnešná noc bola už na viacerých miestach mrazivá, ale po chladnej noci nasledoval veľmi pekný, prevažne slnečný alebo len málo oblačný deň. Najteplejšie bolo opäť na juhozápade, kde sa teplota vyšplhala na 12 stupňov. Sever bol podstatne chladnejší, kde bolo len 5 až 7 stupňov. Pomaly si zvykajte, že ráno si budeme musieť privstať, aby sme si mali čas rozmraziť predné skla na našich automobiloch, ale inak by v tomto období mala byť situácia na cestách pokojná. Stále však rátajte s lokálnymi rannými hmlami a zajtra opäť hrozia piatkové pobedňajšie kolóny, keď sa budeme hromadne presúvať na víkend na vidiek. Pred nami je ďalšia poriadne chladná, niekde aj mrazivá noc. Teplota do rána poklesne na +3 až -6 stupňov, ale inak bude obloha jasná alebo len málo oblačná. Nad ránom sa sem tam budú vytvárať hmly. Zajtra nás čaká podobný pekný deň ako ten dnešný, dokonca možno bude na juhozápade ešte aj o pár stupňov teplejšie. Na západe krajiny bude zajtra naozaj veľmi príjemné, jasné až poloblačné počasie s teplotou od 11 do 15 stupňov. Aj na strednom Slovensku nás čaká na záver pracovného týždňa pekný jesenný deň. Obloha bude iba málo oblačná a teplota sa bude pohybovať od 7 stupňov na severe do 14 na juhu. Jasno až polooblačno bude zajtra po rozplynutí raných lokálnych miel aj na východe nášho územia. Teplota sa vyšplhá maximálne na 7 až 13 stupňov. Na horách bude zajtra opäť ideálne počasie, má byť prevažne jasno až polooblačno a bez rážok. Na podhorí bude už tradične z rána hmlisto. V nadmorskej výške 1500 metrov sa oteplí na +2 stupne. Pekne bude na horách ešte aj cez víkend, tak si to užite. Bio sa zajtra nezmení, opäť to bude jednotka, čo je iba slabá záťaž. A poďme na ďalšie dni. Od soboty začne prílev teplého vzduchu od juhozápadu a preto má byť veľmi príjemné počasie, teda ráno a dopoludne sa budú samozrejme vyskytovať hmly alebo nízka oblačnosť, ale neskôr má byť slnečno a teplota sa vyšplhá na 10 až 16 stupňov. V nedeľu bude oteplenie pokračovať na 11 až 18 stupňov, má byť zväčša polooblačnosť z rána aj naďalej hmlisto. V pondelok bude podobné počasie, teda jasno až polooblačno s rannými hmlami a ešte viac sa oteplí na 13 až 19 stupňov. No a v útorok bude oteplenie pokračovať na 15 až 20 stupňov a počasie bude takisto príjemné, teda polooblačné s rannými hmlami. Na záver ešte letoviská. Na Kanárskych ostrovoch bude zajtra polooblačnosť, teplotou okolo 29 stupňov, voda má stále 24 stupňov. V Španielsku budú aj zajtra prevládať prehánky a búrky, ale zostane tam príjemne teplo od 26 do 30 stupňov, voda má okolo 24 až 25. V Egypte je stále slnečno, ale horúčavy sa zmiernia na 31 až 35 stupňov. Červené more je vyhriaté na 27 až 28 stupňov. V Turecku bude zajtra prevládať slnečné počasie s teplotami okolo 23 až 27 stupňov. More dosahuje teplotu okolo 26 stupňov. V Taliansku a v Chorvátsku bude celkom príjemne, ale na kúpanie to už nie je. Zajtra tam má byť zväčša polooblačnosť s teplotou od 18 do 25 stupňov. Jadranské more má teplotu okolo 22 až 23 stupňov. V Paríži a v Londýne sa očakávajú zajtra zrážky a teplota sa bude v Paríži pohybovať okolo 24 a v Londýne bude 20 stupňov. To je už posledná informácia z dnešnej predpovede. Počasia ja vám želám pekný večer a dovidenia.